Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Pripravení posunúť vaše služby v posilňovni na vyššiu úroveň? S chatbotmi poháňanými umelou inteligenciou od Crowdy môžete automatizovať interakcie so zákazníkmi, zlepšiť efektivitu rezervácií a zvýšiť spokojnosť zákazníkov 24/7. Prečo by ste mali používať AI chatboty vo vašej posilňovni? 1. Okamžité odpovede, žiadne čakanie. Náš chatbot okamžite odpovedá na často kladené otázky, plánuje hodiny a poskytuje informácie o cenách. 2. Personalizované služby, ponúkajte prispôsobené tréningové plány, pripomienky na hodiny a akcie, aby sa klienti vracali. 3. Bezproblémová integrácia. Prepojte bota s vašim CRM a platobnými systémami pre hladké rezervácie, platby a vernostné programy. 4. Znížte pracovné zaťaženie personálu. Chatboty zvládajú rutinné úlohy, čo umožňuje vášmu tímu sústrediť sa na to, čo je naozaj dôležité. Pomáhať klientom dosiahnuť ich fitness ciele. Zvýšte efektivitu vašej posilňovne, znížte náklady a zlepšite zákaznícku skúsenosť s technológiou AI. Pripravení posunúť sa na vyššiu úroveň? Kontaktujte Crowdy AI.